Štyria uchádzači o dve extraligové miestenky majú odohraný prvý z dvoch turnajov prelínacej súťaže. V Komárne sa pred 2 týždňami hralo 6 zápasov a tie odhalili formu a vyhliadky jednotlivých tímov. Ani jedno z družstiev nedokázalo vyhrať všetky svoje stretnutia a ani jedno z nich neodchádzalo bez víťazstva. Volejbalisti AC Uniza Žilina sú po turnaji v Komárne priebežne na druhom, teda postupovom mieste. Ani oni sa však nevyhli v zápasoch slabším chvíľkam. Začali sme vlastne prvým zápasom s Vranovom nad Teplou, ktorý sme trošku po nepríliš vydarenom výkone vyhrali 3-0. Zápas sa rozhodoval vlastne v dvoch dramatických koncovkách. A myslím, že to bolo trošku aj našou nesústredenosťou, že ten výkon nebol príliš dobrý, pretože sme sa sústredili na ťažký zápas so Zvolenom. No a trošku možno v tom bolo aj podcenenie toho supera. Pokračovali sme teda večerným zápasom, ako som povedal, so Zvolenom. Zápas myslím, že sme teda totálne nezvládli. Zvolen bol počas celého zápasu lepším družstvom. Večer sme si dali po porade s hráčmi a s trénermi. Trošku sme si museli vstúpiť do svedomia a teda pripraviť sa na dôležitý zápas s Komárom, kde sa vlastne teda jednalo veľa. Nastúpili sme proti teda tomu Komárnu, kde sme ho našťastie dokázali zaskočiť. Vyhrali sme hladko prvé 2 sety, myslím, že na 19 a na 11, čiže sme pustili supera, viac sme nepustili k slovu. Tretí set sme trošku zase polavili v koncentrácii, prehrali sme, ale štvrtý set sme si vypracovali dostatočný náskok na to, aby sme teda aj v tej koncovke dokázali supera zastaviť a zdolať. Čiže sme si potvrdili svoju úlohu, ostali sme vlastne na druhej pozícii po tomto prvom turnaji, máme 6 bodov a karty sú dobre rozohrané pred domácim barážovým turnajom. Druhý z turnajov sa bude hrať 14. a 15. apríla v Žiline. Zase naša priorita je sústrediť sa na zápasy Komárno a Vranov, tam získať 2 víťazstvá a tým pádom by náš postup už bol istý. V sobotu do obeda začíname so Zvolenom. Večer nás čaká dôležitý zápas proti Vranovu a v nedeľu do obeda ukončíme turnaj zápasom proti Komárnu. V telocvični Žilinskej univerzity na ulici Vysokoškolákov to všetko začne v sobotu o 11. hodine zápasom domácich volejbalistov s hráčmi Lokomotívy Zvolen. V Komárne sme so Zvolenom trošku vybuchli, trošku viac. Takže budeme sa im to snažiť svojím spôsobom oplatiť a budeme mať výhodu domáceho prostredia, budeme mať podporu domáceho publika, takže pevne verím, že by sme nad tým Zvolenom mohli zvíťaziť a odniesť si z tohto zápasu 3 body. Druhým zápasom žilinského turnaja bude duel Vranova nad Teplou s Komárnom. Ten začne o 13. hodine. Tretie stretnutie je naplánované na 17. hodinu. Volejbalisti Komárna v ňom nastúpia proti Zvolenu. Posledný sobotný zápas začne v sobotu o 19. hodine a stretnú sa v ňom Žilina s Vranovom. Tam nebude pre nás iná možnosť, ako tento zápas s Vranovom vyhrať. No a za priaznivých okolností sa v podstate všetko dokáže rozhodnúť už v sobotu. Nedeľná časť turnaja začne o 11. hodine zápasom Zvolena s Vranovom nad Teplou. O 13. hodine vyvrcholí žilinský turnaj záverečným zápasom volejbalistov AC Uniza Žilina s hráčmi Komárna. Posledný dôležitý zápas v nedeľu o 13. proti Komárnu, kde sa vlastne bude rozhodovať o to, že kto bude tým prvým a druhým postupujúcim do extraligy. Pozývame všetkých fanúšikov, priaznivcov a náčencov žilinského volejbalu na druhý turnaj prelínacej súťaže o postup do volejbalovej extraligy v Žiline. Prvý zápas hráme v sobotu do obeda proti Zvolenu, takže všetci ste srdečne vítaní.